Zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo nás udržiava v mladosti, od pokožky až po kĺby? Je to typ energetického proteínu nazývaného kolagén. Ahoj, som Amy Shapiro, registrovaná dietologička a dnes vám odhalím tajomstvo, ako si udržať mladistvý vzhľad. Kolagén je ako fontána mladosti medzi proteínmi, tvorí základ našej pokožky, chrupaviek, kostí, vlasov a nechtov. Je to vlastná prírodná opora nášho tela. Vedeli ste, že práve strata kolagénu s pribúdajúcim vekom je hlavnou príčinou známok starnutia, vrátane vrások a ochabnutej pokožky? Naše telo prirodzene produkuje kolagén približne do 20. roku života a potom sa jeho produkcia a stabilita začína pomaly znižovať. V skutočnosti do 40. roku života strácame 10 až 20 kolagénu. Do 50-ky takmer 50 a po 50-ke strácame každý rok ďalšie 2 kolagénu. To je výrazný úbytok. V dôsledku toho naše telo začína strácať prúžnosť, čo môže viesť k mnohým vnútorným aj vonkajším problémom. Zhoršenie stavu väzov bohatých na kolagén, ktoré podporujú naše vnútorné orgány a kĺby, môže mať za následok zníženie prúžnosti, čo môže mať vplyv na krvný obeh, pohyblivosť a celkové pohodlie. Ako to teda môžeme napraviť? Najprv musíme pochopiť, ako sa kolagén v našom tele vytvára. Predstavte si, že bunky v našom tele navliekajú na seba reťazce aminokyselín ako drobné koráliky. Tieto reťazce sa krútia a otáčajú, čím vytvárajú kolagénové laná. Tieto laná sa spájajú a vytvárajú mikrofibrily, ktoré sa nakoniec spoja a vytvoria kolagénové vlákna. Práve tieto kolagénové vlákna slúžia ako opora nášho tela. Odkiaľ pochádzajú tieto esenciálne aminokyseliny? Z potravín, ktoré konzumujete. Aminokyseliny sa nachádzajú v potravinách bohatých na bielkoviny vrátane stejkov, rýb a dokonca aj v pohári mlieka. Získavanie týchto aminokyselín je však ako hľadanie zlata. Vyžaduje si to čas, plánovanie, energiu a vyváženú výživu. Na špičkovú výstavbu kolagénu potrebuje naše telo stály a pestrý zdroj aminokyselín, ktoré sa ľahko vstrebávajú a sú široko dostupné, aby sa mohli rovno zapojiť do práce. Vyčerpávajúce však, nuž pre tých, ktorí hľadajú skratku, dovolte mi predstaviť Promariin Collagen Peptides od Coral Clubu, prémiový dodávateľský reťazec aminokyselín na podporu efektívnej tvorby a zostavovania kolagénu. Dovolte mi, aby som vám to ešte viac priblížila. Hoci je kolagén dostupný v rôznych formách z rôznych zdrojov, najviac záleží na jeho bezpečnosti a účinnosti. Zo všetkých možných zdrojov kolagénu sme si vybrali morský kolagén z kože hlbokomorských rýb. O účinnosti rozhoduje biologická dostupnosť. Preto sme zabezpečili vysoko biologicky dostupnú formu kolagénu prostredníctvom hydrolízy, ktorá ho rozkladá na menšie, ľahšie vstrebateľné peptidy. Čím sú peptidy menšie, tým rýchlejšie a ľahšie sa vstrebávajú a syntetizujú. Na trhu je k dispozícii mnoho druhov kolagénu. Tablety, kapsuly, kolagén v prášku. Mnohým ľuďom však nemusia ponúkať rovnaké pohodlie. Užívateľsky najprívetivejšou formou kolagénu je tekutá forma. Umožňuje presné dávkovanie, je pohodlná na konzumáciu, pretože sa dodáva vo fľaši s jednou porciou a nevyžaduje si pridávanie ďalších tekutín. Každá dávka Promariin Collagen Peptides obsahuje silných 10 000 mg kolagénu, čo je často viac, ako je bežne dostupné v supermarketoch. Kolagén však nie je solo hráč. Potrebuje spoluhráčov alebo podporné živiny, aby sa maximalizovali jeho účinky. Konkrétne ide o vitamín C, vitamín B6 a síru, ktoré zohrávajú dôležitú úlohu pri syntéze kolagénu a samozrejme biotín, ďalší dôležitý vitamín pre zdravie pokožky, vlasov a nechtov. Tento produkt obsahuje tieto kľúčové zložky, čím vytvára kompletnú ponuku kolagénu, ktorá skutočne podporuje syntézu kolagénu. A sklenená fľaša, tá nie je len pre štýl. Je to strážca kolagénu, ktorý ho chráni pred slnečným žiarením a udržiava jeho silu bez konzervačných látok. A už sme spomenuli, je nielen účinný, ale aj chutný. Pikantné citrusové potešenie, na ktoré sa budete tešiť. Štúdie ukazujú, že morský kolagén zvyšuje hydratáciu pokožky o 9%, znižuje jej ochabnutie o 20%, znižuje nerovnosti pokožky o 13% a dokáže zvýšiť hustotu kolagénu v pokožke o 10%. Už za 2 týždne si môžete všimnúť rozdiel. A na dosiahnutie najlepšieho výsledku sa však odporúča 4-týždňový režim.
Tak prečo odkladať vzhľad a pocit mladosti? Vyskúšajte kolagénové peptidy Promarine, objavte tajomstvo kolagénu a nechajte zažiariť svoj vnútorný jas.